OK, let's go. Je paráda. Čaute, u ťažšie videa dneska si zahráme. Geniusu. Grenpu. Grena. Granny. Prvá časť. Trošku nevadí sekatuš. Ideme na to. Otváram je. Kam to dám? Tak trošku. Tak. Už to ide. Sorry. Mám to na médium? Grandpa, aha, dede. Autobatera, to vyjde? Zabila ma. Prvý pokus. Druhý. Dej. Paráda, dej. Trošku webku zvýšime. Tak ideme na to. Čakáme. Poď, ja som to zhodil, tvoja obľúbená váza, buba. Webku, aby sme videli. Ešte druhý pokus. A poď, Grenula. Už to ide na druhý pokus, to išlo. Neviem prečo. Na druhý pokus to išlo. Nezývaj. Si ospala? Choď hranúť. No poď. Poď, nie, poď, rýchlo, bube, tak. Je, tu. Sorry, ale nedám webku, zmenšiu, trošku tak. Zmenšiu. Poď, otvor vráta. Aj Grenula. Nemám hamer, toto fraso, to všetko mi ubere, všetko mi ujebe. Dokam mám ísť, to je bludiska ako holom. To je bludiska ako pomená jahody. Kam mám ísť, Doriči? No výborne. Reklama, buba. Vátko, sorry, ale chcem pobaviť ľudí. Dlho som to nerobil. Dobre? Dobre, Vátko.
Postavím troška. Tak, ideme na to. Poď. Otvárame vráta. Tu nič nie je. To znamená, že zvuk, že ide granula. No výborne. Kde som mal tú bubu ruku? Kam dáme webku? Do stredu, aby sme to videli. Daj 4. Trošku zväčšíme, aby sme nepovedali. Tak ideme na to. Nie, po posteľ. Do prdele, ako mohla vedieť posteľ. Poplatila. Samozrejme reklama. No poď, poní sa. Toto musíme dať. Bez šance, dobre? Bez šance. Dáme webku prejsť. Tuto v strede bude. V strede bude a hotovo. Musíme švinúť. Daj 5. Zavri sa. Pupa bateria. Krývame. Poď. Ďaleko. Poď. Prestan robiť, ale... Počkaj. Nie challenge. Počkaj, rýchlo. Tak. Tak, pasta sa bola. Prilákali sme. Ženy. Trošku hodíme. Satanické. Poď. Ideme na to. Dúfam, že to nemine. Please. Nezývaj, nesi na zývačke. Poď. Tak. Tuto budeme čakať na osobnú Grenius. Počka. Tak ideme hore. Vidíte šanca. Poď Ujo. Nebuď lenivý. Ty to dáš, lebo si... Poď rýchlejšie. Hore na po schodoch. Ideme hore. Padáme všetko, lebo sme kriví. Ako krivaň. Poď. Ešte jedna šanca. Poď. Tik. Poď. Nikiera. Nie. To líti. Prepačte. Mali sme šancu. Tak. Ukážka, samozrejme. Webku si zväčšíme, lebo je to ukážka. Tak nie. Jedlo hlavný.